Niekto na záhrade pestuje zeleninu, Miro z Handlovej sa tam zas stará o svoje antény. Z malej chatky v Baníckom meste sa spája s celým svetom. Jeden deň sme s ním strávili aj my. Pol kilometra káblov a obrovská anténa. Pred nadviazaním kontaktu ju treba najprv správne nasmerovať. Minimálne 20-30 krát hore, dole na anténu doladiť a potom až človek je spokojný s tým výsledkom. A takto to vyzerá, keď sa podarí ďaleké spojenie. Oscar, Mike, 4, Alfa, Bravo. V tomto prípade sme sa dovolali na Cookove ostrovy, konkrétne na ostrov Rarotonga. Od nás je vzdialený 18 000 kilometrov a na druhej linke je Jim. This time television Markiza, copy me? Bol z toho prekvapený, rád, že túto našu záľubu propagujeme takto. Takže sa veľmi tešil a pozdravil všetkých divákov z Cookových ostrovov. To, že svet nemá hranice, potvrdzuje naša ďalšia skúsenosť. Podarilo sa nám spojiť s človekom v Austrálii a čuduj sa svete, bol to Čech. Ja som 150 km jihovýchodne od Melbourne. Maj sa dobre, do počutia, možno niekedy dovidenia. Na tomto stole sa nachádzajú ľudia z celého sveta. Vďaka vysielačke má Miro naozaj poriadnu kopu kamarátov. Z takých známejších ľudí, ktorí sa venovali tejto záľube, by som si spomenul na kráľa Husajna, bývalého jordánskeho kráľa, ktorý bol tiež radioamatér a bol to človek, ktorého uznával celý svet. Možno si teraz hovoríte, na čo je dobrá takáto záľuba v čase mobilov a internetu. Miro má na to jasné vysvetlenie. Stále si my radioamatéri kladieme otázku, a čo keď? A tým myslíme, že keby vypadli napríklad spojovacie siete, keby vypadla elektrika a nejaké prírodné katastrofy, tak my si myslím, že sme prví, ktorí to dajú svetu vedieť. Z Handlovej Peter Ziman, televízia Markiza.